Stává kandidát. Na úvod nasledujúceho rozhovoru trocha štatistiky. Podľa Medzinárodného združenia leteckých dopravcov IATA je letecká doprava naďalej najbezpečnejšou formou dopravy. Minulý rok prebehlo 37 miliónov letov. Počas leteckých nehôd sa pritom počet celkový leteckých nehôd sa pritom znížil a štatistiky hovoria, že skončil nehodou jeden let z 1 260 000. Zároveň v roku 2023 došlo len k jednej hromadnej smrteľnej nehode, a to turbovrtuľového lietadla. No ale nás teraz čaká jeden taký, že veľmi konkrétny let. Hovorím, nič príjemné to nebude. Čaká nás let, ktorý absolvovali pasažieri z Palma de Mallorca v Španielsku do Viedne a bol to v pondelok poriadny šok. Krupobytie, do ktorého lietadlo vletelo, spôsobilo úplné rozbitie kokpitu. My sa teraz budeme rozprávať o tom, ako vôbec vyzerá príprava posádky pred samotným odletom a ako zvládajú aj takéto podobné núdzové situácie. V štúdiu je bývalý pilot dopravných lietadiel Jan Česnek. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno. Dobré ráno. Ale ja sa musím rovno opýtať, ten let, o ktorom hovoríme, ten pondelok, to bolo niečo akože absolútne výnimočné aj na pomery leteckej dopravy? Ja myslím, že nie. No, nestáva sa to často. Nestrašte, som dúfal, že poviete. No nie, no, tak ale ste tu hovorili o nejakej štatistike 1 ku 1 a tak. Takže takéto situácie sa stávajú, nie sú príliš časté. No. Čo spokojnejší? No, nie som akože veľmi úplne pokojný. Chcem sa ale opýtať presne ten let. To vyzeralo strašidelne. Ja som úplný laik. Sedel som tam párkrát, aj to len nie pri vás, ale tam vzadu. Prísť o nos lietadla. Pokiaľ som pochopil, oni prišli vlastne aj o radar. To znamená, ako leteli, ako pristávali, navyše mali rozbité čelné sklo. No, veľmi pravdepodobne prišli o radar, pretože práve za tým rozbitým krytom toho radaru, ten radar sa tam nachádza, ale oni už v tej fáze toho letu ten radar nepotrebovali na to pristátie, ale skôr ho potrebovali predtým, aby identifikovali, že tam je búrka, že tam tie krúpy sú, pretože za normálnych okolností oni by nemali vletieť do takéhoto počasia. Prístroje vraj nič také nenaznačovali. To ukáže vyšetrovanie, či naznačovali alebo nenaznačovali. Ja nemôžem špekulovať o tom, čo bola príčina, lebo som nesedel v tom kokpite, ale ten obraz tej búrky oni mali vidieť na tej obrazovke toho radaru za normálnych okolností. Ten radar, pokiaľ je staršieho typu, tak sa tam určité parametre dajú nastavovať. Povedzme uhol, pod ktorým sa ten radar díva dole alebo hore. Keď ten radar nie je správne nastavený, tak nemusia tam uvidieť všetko. Dá sa tam nastaviť ešte nejaký taký zisk toho radaru, aby bolo správne vidieť tie búrky. Ten radar musí byť zapnutý, no a musia mu venovať pozornosť tomu radaru. Takže toto sú všetko takéto parametre, ktoré mohli vplývať na to, že prečo oni do tej búrky vleteli. Ale to dokazuje len to, že vôbec ten trup lietadla a samotné lietanie je veľmi bezpečné, že aj takéto poškodenie nezapričinilo to, že by ten let skončil tragicky, ale že dokázali s ním bezpečne pristať, pretože lietadlo funguje na mnohých ďalších systémoch, ktoré mu dovolia pristať bezpečne, aj keď, ako v tomto prípade, asi piloti veľa cez predné okienko nevideli. Bruno lieta častejšie, chce byť trochu pokojnejší pred tým letom. Takže mám sa uberať týmto smerom, hej? Chceli ste mi povedať. No, v každom prípade to je veľmi nepríjemné a zvyšuje to riziko, keď máte rozbité okno a nevidíte dopredu. Ale tieto dopravné lietadlá prevažnú väčšinu toho letu letia podľa prístrojov. To znamená, že ten pilot nemusí vidieť von, ale práve v tej fáze toho pristátia už v určitej výške musí uvidieť dráhu za normálnych okolností, ale je možné zase za špeciálnych okolností nechať to lietadlo pristať samé a tieto lietadlá vedia pristať aj samé, hovorí sa tomu autoland. Ale na to musia byť splnené určité podmienky, ale v takomto prípade
ja by som pravdepodobne asi skúsil, alebo zameral sa tým smerom, aby som to lietadlo nechal pristať samé. Ale hovorím, to nejde vždy, ale aj za určitých podmienok, V áno. tomto konkrétnom prípade hovorím, myslím, o pristáti na slepo. To asi bude to, čo ste hovorili ako prvú verziu, že oni nevideli tú pristávaciu dráhu. Ale máme si to vysvetliť, alebo máme to pochopiť tak, že tí piloti, tá posádka je tak dokonale vycvičená, že vie pristáť aj podľa toho, že toľko mám vzdialenosť od pristávacej plochy, takú mám ešte výšku, taký mám dojazd, že oni to vedia všetko dať dokopy a ísť naozaj, ako keby ste so zatvorenými očami pristávali? No tak pokiaľ je to pristátie manuálne, že tú poslednú fázu ja letím ručne, čo je najbežnejší prípad, no tak to sa nedá bez toho, aby človek videl na tú dráhu. Ale pokiaľ tam spustím ten proces toho automatického pristátia, tak potom to lietadlo dokáže pristať aj bez toho, že by ten pilot videl von. Keď sme hovorili o tom, že mohli predvídať to, že tam nejaká búrka ide pri tom klesaní alebo je pred nimi sa nachádza, tak piloti ešte predtým, ako nasadnú na nejaký let, majú prípravu. V čom spočíva tá príprava? A aj keď v lete je veľmi ťažko pri nejakom 3-hodinovom lete možno mať predpovedné mapy dopredu hodiny, aby vedeli posúdiť, cez akú oblačnosť budú prechádzať. Tak vymyslíte tú časť prípravy, ktorá sa zaujíma o to počasie, Presne, tú meteorologickú predpoveď. No tak tam je všeobecná predpoveď pre letisko vzletu, potratí a pre letisko pristátia. No ale tieto javy, to má určitú pravdepodobnosť a sa nedá predpovedať, že na tomto mieste v tej minúte bude búrka. To má určitú pravdepodobnosť a počas toho letu ten pilot musí neustále vyhodnocovať tie podmienky, ktoré sú pred ním a v prípade, že takáto búrka sa vytvorí pred tým lietadlom, tak je potreba sa jej vyhnúť do takejto búrky. V žiadnom prípade za normálnych okolností to lietadlo sa nemalo dostať. Pán Česnek, v tejto chvíli ďakujeme, ale necháme si vás. Tu chceme ešte vedieť, ako sa tie posádky pripravujú, na čo všetko sú pripravené, ako fungujete v takých krízových situáciách. Takže chvíľu si sadnite do nášho kokpitu. A my z nášho pokračujeme ďalej. A teraz naštartovať motory, pilotovať a prihovoriť sa pasažierom. Ak si myslíte, že je to jediná úloha pilota, asi sa mýlite. Čo všetko musí počas letu zvládať a ako vyzerá riešenie núdzových situácií? Aj o tom sa dnes hovárame s bývalým pilotom Jánom Česnekom. Vítajte ešte raz. Dobré ráno. Už sme hovorili o jednom prípade, ktorý je veľmi aktuálny, Austrian Airlines, ktorý pristál, ale trošku s problémami, lebo vletel do búrky. Naznačili sme aj to, že piloti si pripravujú a pozerajú sa na poveternostnú situáciu na trase, ktorou letia. A častokrát, keď hovoríme aj o tom, že na začiatku sa pilot prihlási, povie v lietadle, že budeme prelietať aj oblasťou, kde sa môže vyskytovať turbulencia, tak vás poprosíme, aby ste zostali pripútaní. Čo ale musí všetko zvládať ešte predtým pilot, ako nasadne do kabíny? To sa ťažko dá povedať za minútku, lebo to sú stovky vecí, ktoré musia byť splnené, aby ten let mohol byť vykonaný. Je to dlhé štúdium, ktoré vedie k znalosti týchto vecí, ale nakoniec to skončí nejakými kontrolnými zoznamami, ktoré sa prechádzajú, aby sa na nič nezabudlo. Začína to už tam, že niekto musí dať dohromady tých cestujúcich, ktorí tam nastúpia a zaplatia za ten let. No a potom príprava toho pilota. No tak pilot musí byť samozrejme, musí mať platné kvalifikácie, platné preukazy, musí byť zdravý, musí byť triezvy, musí byť vyspatý. No a celkovo musí sa cítiť v dobrej kondícii. Pokiaľ aj subjektívne by pociťoval nejakú nepohodu, tak má sa vzdať toho letu a niekto ho musí nahradiť. No tak to je pilot, no potom... To ma zaujíma. Vás je viac v tom kokpite. Čiže väčšinou je pilot, druhý pilot. Tá dvojka vie úplne zastúpiť tú jednotku? Áno. Je to tak, že tí piloti si počas toho letu, alebo teda jeden je pilot letiaci a druhý je pilot monitorujúci alebo neletiaci. Každý má svoje povinnosti a treba tam dvoch. Keď sa letí, povedzme,
tam, tak majú jeden, povedzme, ľavý je letiaci, pravý je neletiaci. Keď sa letí naspäť, tak sa vymenia. Čiže neustále obidvaja sa udržujú v kondícii, aby vedeli zastúpiť toho druhého. Keď tam ostane jeden z tých dvoch, samozrejme má viac práce, je to núdzová situácia, ale cvičí sa aj toto a ako bežne sa to zvláda. Poďme k niektorým tých núdzových situácií. Ty si spomínal, dal si pripraviť niečo o turbulenciách. Neviem, či to chcem vidieť úplne, ale spusti. Poďme sa pozrieť na to, ako skončil jeden let, konkrétne let Singapore Airlines koncom mája SQ 321 smerujúci z Londýna do Singapuru, ktorý núdzovo pristal v Bangkoku potom, čo naletel do silnej turbulencie. Vtedy sa tá kabína lietadla za 4,5 sekundy prepadla o 54 metrov a nastal tam takýto problém, že ľudia, ktorí neboli pripútaní v tom čase, narazili do odkladacích priestorov, vypustili sa masky. Je to veľký stres, ktorý neprežil bohužiaľ jeden z pasažierov, ktorý ale dostal infarkt. Čiže nebola to príčina tým, že by sa tam nejakým spôsobom poranil, ale bolo tam veľa zranení. Prečo si ľudia mali by nechať ten pás zapnutý v lietadle počas celého letu? Tá turbulencia sa do určitej miery dá predpovedať, ale stále je to len pravdepodobnosť nejaká. To znamená, tá turbulencia môže nastať aj v prípade, že nie je očakávaná, ale s nízkou pravdepodobnosťou. To znamená, keď tí cestujúci chcú byť úplne bezpeční, tak majú byť pripútaní stále, pretože tá turbulencia môže prísť v ktoromkoľvek okamihu, aj keď s nižšou pravdepodobnosťou. Ja mám doplňujúcu otázku. To, že by pasažieri mohli byť, alebo mali byť, ale vy musíte byť. Áno, dúfam, že piloti sú pripútaní celý čas, že vy tam... Áno. Je to dokonca tak, že piloti majú brušné pásy a tieto pásy, ktoré idú cez ramená, pri vzlete a pri pristáti alebo pod výškou 3 kilometre zvyčajne musia byť všetky štyri tie popruhy. Stačí mi byť v istote, že ste bezpečne pripútaní. Sme určite. Trénuje sa aj turbulencia napríklad? Na to sú nejaké trenažéry alebo niečo, kde si vyskúšate, čo sa s vami stane? Alebo to je potom až reálny život? Je tam jeden postup, kedy tá turbulencia môže byť obzvlášť silná. To sa volá wind shear alebo strih vetra. A tam je špeciálny postup, ktorý potom ten pilot musí dodržať, pretože tam dochádza okrem tej turbulencie ešte aj k zmene rýchlosti toho lietadla voči vzduchu. A rýchlosť je podstatná, lebo keď lietadlo nemá dosť veľkú rýchlosť alebo príliš veľkú rýchlosť voči vzduchu, tak buď spadne, alebo sa môže poškodiť z príliš veľkej rýchlosti. Tak tam je postup špeciálny. Neviem, či to mám povedať, ale v rámci tej najnovšej správy od IATA je aj taká predpoveď na to, ako by to malo vyzerať s turbulenciami do roku 2017 a hovorí sa o tom, že by sa mala tá ľahká turbulencia zvýšiť pri tých letoch do toho roku zhruba o 59%. Zvýši sa aj tá ťažšia turbulencia a to všetko preto, že sa menia tie poveternostné podmienky na našej planete a tým pádom aj tie porivy vetra sú iné, ale lietadlo dokáže prežiť aj takýto pád. Opäť raz príklad, že to singapurské lietadlo Boeing 777 pristal úplne v pohode v Bangkoku, aj keď tí pasažieri, ktorí neboli pripútaní, neboli v takej pohode. Tak tie lietadlá sú dimenzované podľa predpisov, že akú turbulenciu majú vydržať. A také prípady, že by sa lietadlo poľahmalo vo vzduchu z turbulencie, nebývajú. A že či tie turbulencie budú väčšie alebo nebudú, to z mojej strany by bola špekulácia, to je skôr otázka na meteorologa. Ale tie lietadlá sú nadimenzované tak, aby to vydržali. No najväčšie nebezpečie je, keď tí ľudia nie sú pripútaní, prípadne keď sú tam nejaké predmety, ktoré nie sú upevnené. No a keď dojde k takej veľkej turbulencii, tak tam môže nastať až negatívne preťaženie. Pán Česnek, máte skončiť takou vetou, že všetko je v bezpečí, všetko je v poriadku, nebojte sa. Dobre? S vysokou pravdepodobnosťou. Veľmi pekne, ďakujem. Jan Česnek, ty si ma inak tiež akože vystrašil, keď si tu začal o tej budúcnosti. Som si myslel, že ty si za lepšieho policajta. Ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ďakujeme. Ďakujem aj ja.